Ahoj, volám sa Sofia Plahutová a spoločne s Pavlom Miklišom sme si pre vás pripravili kolekciu s názvom Woolly Capsule. Našim hlavným inšpiračným zdrojom bolo najmä pracovať s rámkem alebo ovčí vlnou ako takou a reinterpretovať ju do nejakej mladistvej podoby a zároveň ukázať zákazníkovi, že to materiálom sa dá pracovať aj v letnej kolekcii, kedy ona len hreje, ale dokáže aj chladiť a jej príjemný pocit vie byť fajn aj na leto. Tiež sme sa do toho pustili skrz nejakú vizuálnu sféru, ktorá nám je bližšia, kde sme vlastne zvolili osobnejšiu farbnicu v podobe modrej, ktorá je elektricky žiarivá a táto farba je takým symbolom pre nejakú tú mladosť. Práca s očou vlnou bola pre nás menšou výzvou, keďže je to materiál, s ktorým sa nestretávame úplne každý deň a nepracujeme s ním na každodennej bázi, ale myslím si, že sme sa s ním popasovali veľmi fajn. Sme mysleli na jej funkčnosť v lete. Snažili sme sa nájsť nejakú rovnováhu, kedy vizuálne oku vlna ako taká lahodila, taktiež telu a pokožke. V udržateľnosti sme sa držali najmä v materiáli ovčej vlny a zároveň sme to prepojili so strihovými riešeniami a vytvorením nejakého uceleného vizuálu kapsulového šatníka, kedy vlastne tieto kúsky nosíte od mládí až po stáži. Takže sme vytvorili nielen kolekciu pre mladých ľudí, ale taktiež pre vaše budúce ja a našich rodičov a prarodičov. Tak čo sa týka vizuálu kolekcie, inšpirovali sme sa nejakými mladistvými streetwear prvkami, kedy sme sa snažili prepojiť nejaký sportwear alebo preppy style, ktorý pôsobí elegantne a zároveň je blízky viacerým vekovým kategóriám. A tento trend preppy prepadol, takže myslím, že si mnoho mladých ľudí nájde v kolekcii to svoje. Hradený typ zákazníka bol najmä nejaký náš rovesník v našom veku, ktorý sa dá opísať ako mladistvý alebo tínedžer, ale zároveň sme sa snažili zahrnúť viaceré vekové kategórie a mysleli sme vlastne na to, aby kolekcia rastla s nami. Moja reakcia bola určite pozitívna. Sa tešila, keďže je to niečo úplne iné, siahnutie do nejakej produktovej tvorby alebo produktovej línie a zároveň nabranie nejakých nových skúseností a praxe je pre mňa veľké plus, keďže sa tomu chcem venovať aj v budúcnosti. Mojím osobným favoritom skrz kusky je určite cardigan, ktorý mi lichotí najmä v modrej farbe. Je skvelé strihovo riešený a taktiež ten materiál je perfektný na každoročné obdobie, ale zejména na leto, kedy sa hodí na nejaké chladné večery a je to veľmi univerzálny kúsok, ktorý sa dá rôzne kombinovať, takže jeho variabilita, jeho materiál, jeho strih sú pre mňa veľký plus. Ja som veľmi spokojná s tričkami, na ktorých vnímam veľmi pozitívne ich strih a kvalitu. Ja si myslím, že každým generačným posunom alebo každým rokom mladá generácia ľudí myslí viac a viac na udržateľnosť a na nejaké to budúcno, či už planéty alebo svojho oblečenia. Taktiež sú ochotní investovať do kvalitnejších kúskov. Myslím si, že je to veľké plus a zároveň bolo nejakým našim inšpiračným zdrojom pre tvorbu kolekcie, kedy sme vlastne mysleli hlavne na to, aby tieto kúsky boli vhodné pre mladých ľudí, ktorí sú ochotní investovať do svojho šatníka. Z profesného hľadiska sú to určite mnoho skúseností a mnoho nových kontaktov, zároveň nejaké to celkové zabehnutie už do mojho budúceho zamestnania, dúfam. Určite sa teším na ďalšie kolekcie, ktoré z Ovečkárnou spolu vytvoríme.